Po 25 rokoch odchádza z policie do civilu. Aká je tam dnes atmosféra a čo si myslí o zmenách vo fungovaní Národnej kriminálnej agentúry? Aj to sú témy dnešnej diskusie s Vladislavom Kotekom. Vítajte štúdiu Postoj TV. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Kotek, vy ste naposledy pôsobili na inšpekcii ministerstva vnútra. Prečo odchádzate z policie? Z policie odchádzam, pretože som sa vlastne po 20 rokoch vrátil na to miesto, kde som vlastne začínal. Ako je to také dehonestujúce a tu už není dôvod zostávať. Ja nechcem byť ani súčasťou tejto nefungujúcej inštitúcie. To je pre mňa to je aj taká zásadná vec. Akože tá práca mňa to vždy bavilo, ale zostávať v tomto, ako to funguje, to nie je pre mňa. Ja som išiel s nejakými zásadami do toho a toto ja nechcem byť toho súčasťou. To znamená, že na akú pozíciu ste sa vrátili? Vrátil som sa na operatívne oddelenie okresu. Tam ste začínali. Áno, a na inom okrese, ale vlastne je to tá istá úroveň tej práce, čo som bol pred 20 rokmi. A to súvisí vlastne s tými zmenami, alebo personálnymi čistkami po voľbách, s ktorými prišiel vlastne minister vnútra, policajný prezident a celé vlastne vedenie štátu. Áno, to áno, koalície. to je tá nepomsta, to nazvem. Jednoducho, boli sme asi nepohodlní funkcionári, tak nás všetkých sa kumprásk odvolali a medzi tými nepohodlnými som bola ja. Čo ste vlastne robili od volieb až vlastne doteraz? bol som zaradený na okresnom rejiteľstve, tam som robil tú operatívnu robotu. ja musím povedať, že mňa to baví. Viem, že to není, že by som sa nejakým nespôsobom nečinil, ale baví ma to, ja to robím rád, ale fakt je, že jednoducho je to časovo náročné teraz, že chodím do služieb, ako už, už mám na to svoj vek, aby som ponocoval kade tade. Druhá vec, že je to pre mňa také, že, že není to zaujímavé. Už to není naozaj zaujímavé, že naozaj vrátiť sa, po tom čase k tomu základu, čo som robil kedysi, je to už, je, pre mňa to nebaví, nebaví ma to a druhá vec je, že to je dehonestácia mojej osoby a prečo by som tam bol nejaká výkladná skriňa, aby sa tam na mňa niekto pozeral. Súvisí to do nejakej miery aj s tým, že sa vrátil Branislav Zúria na pozíciu šéfa inšpekcie, kde ste vy predtým, ako vás vlastne preradili na ten okres, spôsobili? No ja som o tom presvedčený, že to súvisí iba s týmto súvisí to s tým, že jednoducho pracovná skupina Reštár, v ktorej som bol zaradený, tak sme vykonali domovú prehliadku pánovi Zurianovi, vyšetrovateľ tejto pracovnej skupiny ho obvinil. To bol teda ešte, aby som to vysvetlil divákom, ešte niekoľko rokov dozadu a bol podozrivý áno, áno. z vynášania utajovaných áno, áno. informácií. A ja som sa toho zúčastnil ako radový člen pracovnej skupiny, Viem, že nemal som tam v tejto v nejakú zásadnú úlohu v tejto veci. Ale robil som, bol som tam, bol som prítomný, No, ale že ten váš odchod je motivovaný aj tým, že sa vrátil Zorian. No tak to určite. Ja už som to povedal, ja mám nejaké morálne zásady a sú ľudia, s ktorými som ochotný spolupracovať a toto je jeden z tých ľudí, s ktorými nesom ochotný spolupracovať. Prečo? No, mám nejaké morálne zásady Skúste a tento byť, ale človek to No Tak dvakrát obvinený policajt, ktorý sa vyhol stíhaniu len pre paragraf 363, podľa mňa to je v poriadku. To je výsmech celej policie. Toto je úplný výsmech všetkým policajtom. Ja by som to nové nazval, že plúvanec do tvare každému slušnému policajtovi. To sa inak ani nedá povedať, že tento človek riadi inšpekciu, riadi útvar alebo organizáciu, ktorá má dohliadať nad zákonnosťou policajtov. Jen to je naozaj že niečo, s čím ja nie som stotožnený. Ja musím povedať, že pre mňa, keď sa tam dostal Zurian, tak keď ma prevelili preč, ja som bol aj rád. Musím povedať, že ja, keby sa ma tam nechali, tak ja by som asi odišiel zo dňa na deň, že by som tam nezostal ja som bol naozaj rád, že ma poslali na okres. Jedna vec, že to bola taká príprava na dôchodok, že tá práca oproti tomu, čo je na inšpekcii, je naozaj lak, že je diametrálne odlišná aj ľahšia. musím to povedať, že naozaj je ľahšia. Zároveň je to aj lepšie ohodnotené na tej inšpekcii, ale hovorím, že keby som tam musel zostať s tými ľuďmi, čo tam boli, Jedna z nich bola aj pani Santusová. Tak sa ešte tak, dostaneme. By som odišiel, že zo deň. jednoducho s týmito ľuďmi ja nie som ochotný spolupracovať. No ale Branislav Zúrian by možno namietal, že platí prezumcia neviny. A to je v poriadku. A, na, to je v poriadku. bol, bol zbavený, aj keď treba povedať, že mu pomohla 3 6 3. A toto je v poriadku. Ja, ja, ja tu nehodím, že je vinný, nevinný. Na to sú súdy. Ale ja hovorím, že ja mám nejaké morálne zásady Jednoducho tá morálka, ktorú má pán Zurian, sa nezhaduje s tou mojou. To my máme asi úplne iný svet, my tam do spoločného sveta nepatríme. A čo sa tam s ním stalo? Lebo však on ešte kedysi, aj keď bol vlastne na vysokých pozíciách v Náke, tak mal relatívne dobrú povesť. Do nejakého momentu. To mali všetci do roku 2018. Aj možno aj trochu dlhšie, čo sa týka Zuriana. A potom sa to zrazu zlomilo. Čo sa tam stalo? No tak začali sa už vyšetrovať tie všetky kauzy. A jednoducho medzi nimi sa vyskytol aj on. Akože ja neviem tie detaily prečo, ako, ako, to vzniklo, ale bola tam asi výpoveď pána Beňu, ktorý začal rozprávať o prepojeniach tajnej služby. A jedno z tých prepojení zjavne smerovalo pánovi Zurianovi. Hoviem, tu si, nech si to každý <coughs> vyskladá ako chce. A kým sa neriešili kauzy, <coughs> pardon, tak nikto nejakým spôsobom, všetci mali pána Zuriana za čestného policajta. Ja v princípe tiež, ja som proti nemu nič nemal. A zrazu to vyšlo najavo, tu sú prepojenia tajnej služby Zurian. Ja keď som chodil v rámci toho obkoku, toho odboru, kde som bol zaradený po celom Slovensku, to je, aby som to dal nejakú... Aby tomu diváci aby rozumeli. tomu rozumeli, To je jediný útvar s celoslovenskou pôsobnosťou. Jediný policajný útvar s celoslovenskou pôsobnosťou. Skúste to vysvetliť pre je to ľudí. Odbor boja proti korupcii organizovanej kriminalite. Uh -huh. Vtedy sa to bolo, potom to bolo premenované, dneska sa to zase vrátilo na, túto istú na, tú istú, na to isté premenovanie. Sice už nebudú robiť žiadnu organizovanú kriminalitu, ale to nevadí. Tam sme dospeli. Tomu sa tiež ešte <laughs> Tak. Ľudia si to zvolili, to majú, to je v poriadku. A že ja som chodil po celom Slovensku, aby som sa k tomu vrátil. A tam som sa stretával aj s tými funkcionármi rôzne naka, kde mi tí ľudia vraveli, že no nám sem prišli ľudia, my sme vedeli, že sú z tajnej služby. Jednoducho, jedného dňa nám tu zaklopal človek, dobrý deň, ja som tu, zrazu mi povedal, vytvorená tabulka, došiel človek a my sme vedeli, že bol v tajnej službe. A to boli proste Zúrianovi ľudia. On takto dosádzal ľudí do naky do toho prostredia nejaký. Ako nahlé potom bola tá zmena, tak jasné, že čo viem, tak... tak no je to aj opačné, policajti chodia do tajnej služby. Je to až také to je, neštandardné? No, to, že ide policajt do tajnej církulo? služby, je to v poriadku, ale to, že ide z tajnej služby do policie, z tajnej služby sa podľa mňa neodchádza. No, to je základný, tak, tak to je základný iniciál, rozdiel, no. že z tajnej služby sa neodchádza. On, keď ide z tajnej služby do policie, tak podľa mňa tam ide s nejakým účelom. Jasne, a tu že, že sme je to videli, krytie, jasne. videli pana Kálovského, to bolo úplne jasné. Hmm. Takže, že toto je to, to prepojenie a prečo to tak bolo tak ja si myslím, že toto asi ďalej treba, lebo to je úplne jasné. Len to... no. Po tých voľbách e, nastala taká neštandardná vec, v novembri 23 e, vás zastavila vlastne policajná hliadka, ktorej súčasťou bol aj vyšetrovateľ, aj operatívec. dokonca prokurátor Chilo, to je ten prokurátor, ktorý stojí za stíhaním čurilovcov. Áno. To bolo, keď ste išli vlastne z domu, z Jablonového do práce na služobnom motorovom vozidle. Áno. To bolo čo? To bola tá odveta za to, že ste kedysi Zurianovi urobili doma... Tiež prepadovku, keď to mám tak povedať. No, mne nič z toho nevychádza. čo to bolo? No to je výsmech. Ja si myslím, že toto je... Čo bolo motiváciou? Prečo Mo, vás zastavili? Čo môj vám názor, povedali? Môj názor, že to, bolo, to nebolo voči mne. To bolo voči ostatným kolegom, že to bola taká, že pozrite sa, čo vás čaká. Demonstrácia, Demonstrácia toho, že čo nás čaká, tých ostatných funkcionárov, ostatných ľudí, čo si dovolili robiť na našich ľuďoch. Vrátanie Čurilovcov a celej tej skupiny. Samozrejme, tak? ja si myslím, že mňa nič nenapadá, lebo to, že ja som bol funkcionár, musím povedať, že štvrtý v poradí v rámci inšpekcie, to je dosť vysoké miesto. Ja mal, mal som splnomocnenie na podpisovanie si vlastných služobných jazd, ja som tú cestu riadne nahlasil, dokonca každé policajné auto má takú knižku, ja som si ešte aj ráno vypísal tú jazdu, mal som súhlas na jazdu domov je logická vec, že vám ten súhlas subsumuje jazdu naspäť. Len to znamená, že nepotrebujete ráno si vy... pýtať znova súhlas na jazdu. A im teda z čo domu. prekážalo? No to netuším. Asi ja. Nič iné ma nenapadá, len ja. No ale viem, vy ste, že... ste aj stíhaní v tej veci, že? Nej som. Už ja, ne, ja som nikdy nebol. Ja som v tej veci A nebolo nebol. tam začaté stíhanie, tak? Tam bolo začaté, no to bolo zaisťovacím úkonom. Oni došli, povedali zaisťovať auto automaticky, zaisťovacím že úkonom. Že ste ho neoprávne nepoužívali. Áno, zaisťovacím úkonom sa začína trestné stíhanie. Ale to ja si voči nezamopáchateľovi, lebo ja som si myslel napríklad, správny postup by bol taký, že zastavili ma, v princípe ma obmedzili na osobnej slobode, zastavili ma, zaistili auto, mali ma predviesť ako zadržaného a vypočuť veci ako podozrivú osobu. Len taký by bol správny postup. Ale na mieste jednoducho povedali, zaistiu auto, začínajú trestné stíhanie a môžem ísť. Tak ja som na to pozrel, mne to prišlo ten tem. Už to, že, že ma nezadržali, mi ten postup bol celý podľa mňa v rozpore so zákonom. Čaká, no, oni vás pustili, vy ste si presadli do vlastného No, jasné, Aj, ja išiel do som práce, do práce, he, a Oni to auto proste o, Potom si s tým robili. Ja do dnešného dňa som k, tomu k tej veci nebol vypočutý. Ne som v tom, Ako sa som... správali vyšetrovateľ a prokurátor Chilo? No, taký no, vyšetrovateľ, ja toho vyšetrovateľa nera poznám roky. naozaj, hmm. robili sme spolu... Um, Nebolo to nepríjemné? O, ospravedlňoval sa, naozaj. Ja som, lebo prvé, čo som povedal, že to vážne a začal som sa smiať, že to toto to bolo, že... On čo hovoru, že, máme On, taký že, pokým, že no, prepad, alebo... že ja mám vyjazd, či čo to povedal, také niečo. Mm. A Takže, Chilo? ten sa tam... Ja som si ho nejako nevšimal, sa priznám, že dobre, bol tam, bol tam, akože vyšetrovateľ si robil svoju prácu. No ja som, čo som urobil? Poviem, dal som, tu máte auto, tu je knižka auto, kde vybral som si nabíjací kablík a odišiel som preč. Poviem, že vec bola taká, že tam blikalo to auto, stali tam pri mne tí policajti, celá dedina sa to si videla. To no samozrejme, však to je malinká dedina, tam sa z toho veľa nedieje. Naša manželka to celkom relatívne emotívne prežívala. To je ktoré, tak, že zrovna ona, ona odchádzala chvíľu po mne. Ona teda kričala po nich, myslím, že zhoríte tak, len, Ona, jedenkrát že za toto zhoríte v pekle. Na to, to bolo, prišlo chvíľovi strašne vtipné. Mm. Akože, to je niečo, že vtedy tam začali lumcovať mnou také emócie. Viete, ja 30 on rokov... On sa začal smiať na tom. On ne. sa tak posmešne, že... A on to tak sa otočil, že aby to manželka nevidela, alebo nevedel, či si to nahráva. Ale obol bol tvárou ku mne, takže on sa to tak začal posmievať, na tom usmievať. Viete, ja 30 rokov trénujem karate. Viem, že denne sa v princíp, skoro denne sa chňapem v telocvični. No keby to neboli policajti všetci, tak ich tam vyčapem. Všetkých do jedného, lebo... Ja nič iné ma nenapadá, že nezaslúžili si by si nič iné, len naozaj dostať e, takú riadnu výchovnú, že, že poza uši. Lebo toto, že mne keď manželka potom volala, že, že máme syna 14 ročného, vtedy mal 14 rokov, alebo ešte stále, tak na e, teda nám hovorila, že, že, veľmi zle to je. Ono, ono, bolo z tiež toho taká nešťastná, bola hotová, lebo nevedela, čo príde. A je to až potom, že ona vezmú, odchod Tak To bol asi vystrašený. Bol úplne v strese. Mm. To sa nemusíme tváriť, že to aj ja som bol v strese. Ako, že to ste nahnevaní, je vám to smiešne, ste v strese, to, že to je taká zmes emócií, mm. že to sa snad ani nedá popísať. Ale to, že ja som vlastne neohránil Napadlo... vlastného syna pred týmito ľuďmi, to ma tak strašne hnevá do dnešného dňa, že mám takú zlosť na týchto ľudí, že to sa nedá popísať. Naozaj, no. že vidíte, že čo robia, že akože cez vás, vášmu dieťaťu... To sa nedá popísať. To sa naozaj nedá popísať. Napadlo vás v tej chvíli, že môžete skončiť aj vo väzbe ako čurelovci? Áno, o, tak ja viem, že som nič nespravil. Tak, akože, tak ma dajú... ani, ale... A tak no, po tom, čo zažili oni, už je tu asi možné všetko. Akože to vás... ste pripravení v tom momente, že vás... No zastomila. v tom momente, keď ma zastavili, tak mi to napadlo, že keď povedal, že zaistiu auto a začínajú trestné stíhanie, tak hovorím, jediný zákonný postup je ma zadržať. No, potom by rozhodovali, akože, čo by bolo ďalej. A ono sa to nestalo. V akom štádiu je to stíhanie, ohľadom ja netuším, toho auta? Ja netuším, Že neviem. vôbec neviete. Ja nemám, nikto ma nekontaktoval. Ja si myslím, že je to že možno maximálne nejaká disciplína, ale ani to nie, to nie je disciplína, to nie je nič. Že to naozaj nie je nič. To, to sa nedá ani... Čo som možno mal zle vypísanú knižku, tak za to ma budú teraz niekde naháňať, akože... Dobre, poďme ďalej. Vy ste boli počas toho minulého volebného obdobia, podobne ako iní policajti, najmä teda Čurilovci, ale aj prokuratúry a ďalší, terčom nejakých že verejných atakov vtedajšieho opozičného lídra Roberta Fica, dnes predsedu vlády, ktorý hovoril na tlačových besedách, že vás vyzlečie z uniformy, keď sa vráti k moci, že vám zoberie výsluhy dôchodok. To na základe čoho tvrdil? Alebo že čomu tak prekážalo? No, ja si myslím, že my sme mu až tak neprekážali. On potreboval vytvoriť si nejakého nepriateľa. Ale prečo vy... vy? Čo konkrétne? Asi preto, že som sa stretával s pánom Petrovom. Každý ho pozná pod menom Tiger. A ja som sa s ním dlhodobo stretával. Prečo? Ja, ja som to ani neskrýval. Viem, že No, Bol to človek, ktorý pôsobil predtým v prostredí a mal informácie k nejakej trestnej činnosti. A to, mm. to je grom mojej práci. Stretávať sa s ľuďmi, mi môžu poskytnúť informácie alebo nejaké signály. Tak áno, čokoľvek. Pre trestnej činnosti. bol Petrov a ďalší. No áno, v podstate červené sukno. Ja si myslím, že tam bol ten problém, že báli sa to, čo, môžem, čo by mi mohol Petrov povedať a čo by som ja mohol ďalej riešiť. Čo sa aj potom neskôr stalo. Ale ja si myslím, že toto bol hlavný problém. Lebo oni len mňa, tam napadali ostatných mojich kolegov z, z, toho, z tej pracovnej Čiže skupiny. Inými slovami, rešta, že. Petr... A ďalší vlastne rozkrývali tú trestnú áno, činnosť, áno. do ktorej boli namočení aj nominanti Smeru, aj áno. na zásade. Treba povedať, že toto bola vetva, ktorej som sa aj nevenoval, lebo... Civilní, ľudia civili nespadajú pod príslušnosť inšpekcie. Takže ja som sa zaujímal hlavne o policajtov. Keď mal nejaké kontakty s policajtami, čo vedelo policie. to, to bolo o mojich informácií. Samozrejme, keď niečo povedal, tak sme to postupili. Ale si, že začal trošku otáčať a začal kalkulovať. Ja tomu, ja tomu moc nevenujem. A ja si pamätám, on mi raz povedal, že on je biznismen. No. Takže on už, to, s, teraz sa, si zrazu to... si spomína na ďalšie a ďalšie veci a už Asi to ako to keby vpore, otáča ako... aj proti ja si myslím, strane. že to hlavne diskriminuje jeho. Ale to je jeho spôsob, on, on to je jeho vec, ako on sa k tomu postavil. A ja to ani nebudem nejakým spôsobom komentovať ani... ani... Osobi si to asi s tým, že prišla nová moc a snažíš si hľadať Také, tie že... cestičky a výhody. Na druhú stranu, akože po tej ľudskej stránke ho chápem. On má dieťa postihnuté, no ísť do väzby alebo do basy a zostane doma manželka s dieťaťom. No, není to pre neho jednoduchá situácia, tak robil asi to, čo robil, ja neviem. Nesám sa on nikdy žiadne trestnej činnosti nepriznal. Bol by hlúpy, lebo ja by som to nenapísal. O sa O všetko možno. Naozaj, pán Petro, veľmi tako, že je inteligentný muž. To sa, to sa teraz nemusíme rozprávať, že si niekto myslí, že to je hlupá, ktorý nevie do 5 na počítať. Nie, to je presný opak. Tento človek si pamätá veci, detailné veci, späť desiatich rokov. On vám dokázal povedať, že bolo nejaké stretnutie, kam prišlo 10 vysokých funkcionárov štátu, medzi nami policajti. On vám povedal auta, na ktorých prišli... A tak môže fabulovať, aby a... sa urobil zaujímavý. A, a... Nemyslím si. On si to naozaj pamätá. A ste si to overovali? Bavili sme sa o tom v takom štádiu, že ja som mu aj prizvukoval, že nech sa prizná, že keď chce mať pokoj, aby mu dali pokoj. Čo nakoniec sa spravil. On vypovedal a priznal sa k svojej trosiahle trestnej činnosti. A mne aj tí vyšetrovateľe vraveli, že to bolo neskutočný výsluh, že on si pamätal čísla faktúr a konkrétne sumy na faktúrach spred 8 rokov. To si predstavte, no, a keď že to overovali, tak to sedelo? To sedelo, on to nadiktoval, oni vyťahli tie faktúry, ktoré mali a to sedelo. No, takže, tak má a, fotografickú pamäť, to zase nie. Ale až tak on tak si aj pamätá, čo mi on hovoril, že on nepije, takže on chodil na tieto, na tieto stretnutia a on ich tam tých ľudí vozil a Hovorím, že on povedal, kto tam prišiel, ako tam prišiel, na akom aute, o čom sa rozprávali a on to veľmi dobre si to pamätal. Ja určite si myslím, že selektoval, nepovedal mi všetko, však to nemusí. Ja ho nemám nejakú možnosť, žiadny operatívac nemá, operatívac nemá možnosť niekoho donútiť ich rozprávať. To sa nedá. Jednoducho môžete sa spoliehať na to, čo vám povie, potom to nejakým spôsobom obevať, či sa dá, nedá. To je jednoducho taký, taká práca. Ale keď vidíte, že on to rozpráva, on to potom neskôr dával aj do výsluchov. Mne môže povedať, čo chce. To je naozaj, že mne môže povedať, čo chce, aj keby sa priznal k čomukoľvek, ja to môžem napísať. A to len ten základ, od ktorého by sa potom odvíjalo všetko ostatné. To je naozaj, že úplný základ, ktorý vlastne nič, nič neznamená. Keď vy niečo poviete operatívcovi, v princípe to nič neznamená, dôležité je to, čo poviete do výsluchu. A on tieto informácie, čo viem, udával konkrétne do výsluchu. Ja si pamätám, že ja som ani nevedel, on bol predvolaný k nám na výsluch, to som nevedel, my som ho stretol len na chodbe, že Serus, Serus, čo tu robíš. A potom došiel vyšetrovateľ, že musel si dať prestávku, lebo hovorí, že už 5 hodín píše, do, že, že ťuka do klávesnica boli ho prsty. A že Petro proste 5 hodín rozprával. A on naozaj rozpráva detailne, tak ako som povedal, on si pamätá dátumy, mená, kto bol, kde Dobre, bol, sa čo povedal. Dobre, trošku ďalej. E, pre laika je možno nepochopiteľné, že vy ste pôsobili na policajnej inšpekcii. Policajná inšpekcia bola vnímaná najmä v posledných rokoch cez osobu Diany Santusovej a toho jej týmu. Nemala, že úplne že najlepšiu povesť, keď to mám tak povedať. Že, že že aká bola vlastne tá vaša pozícia a úloha v tom týme Reštar? Čo ste vy vlastne robili a prečo ste narazili aj na Santusovu a nakoniec aj vlastne že vás zastavili a tak ďalej. Mm -hmm. že ako ste sa ocitli v tejto pozícii? Z titulu vašej práce, funkcie. Ja vlastne sám neviem, ale je jednoducho. Treba povedať, že boli tam dve skupiny. Nazvem to bola pracovná skupina Reštart a neskôr, zhruba po pol roku alebo po jakej dobe, bola vytvorená, vytvorená pracovná skupina Obluk. Ee, oblúk, alebo no, a kto robil teda iný. čo, aby sme to vysvetlili? Keď to zjednoduším, dobrý, zlý, ale to je veľmi zjednodušené. To, to nedá sa povedať dobrý, zlý. Že, tak popíšte tú dobre, činnosť. E, my sme jednoducho rozkrývali tú závažnú trestnú činnosť, robili sme to, čo máme, získavali sme informácie, e, odstupovali sme, robili sme. Ono to bolo založené na tom, alebo prišlo to v takom štádiu, že začala robíte prvé veľké kauzy. Na nám to bolo odprezentované tak, že pozrite sa na tu robí aj vysokých funkcionárov, vy ste na obkuku a nemáte žiadne takéto informácie. Tak sa založila pracovná skupina a povedali, že budete pomáhať nakačom s tým, čo oni nestihajú, lebo je toho naozaj veľa. Zase, aby som to vysvetlil, náka začala skúmať alebo prešetrovať trestnú činnosť, korupčnú, ekonomickú a inú vysokopostavených ľudí v štáte, vrátane politikov, ale aj policajtov, prokurátorov, súdcov. Tak, tak, tak. A vy ste mali na starosti to, čo sa týkalo polície. inšpekcia naozaj. skúma to, čo sa týka trestnej činnosti len policia, policia, toto To na vysvetlenie. Áno, len no. policajta. Naka vedoval. to, akože vám bolo povedané, že to nestíha, že budete v tom ano. nejako súčinní. No a keď došlo to prvé stretnutie, ja som tam nebol, bol tam vedúci vyšetrovateľ, ona no sa vrátila a povedal, že nič nemáme. Lebo Naka nám jednoducho nedôverovala a uh -huh. povedala, že nič nám nedajú. Prečo vám nedôverovali? Myslím si, že to bolo kvôli našemu vedeniu. Že, že, myslím si, že to bolo v osobách pána Zaplatilka a Saba. To hmm. je Čiže môj myslím, názor. že Čurilovci a celý ten tým, ktorý ano. tieto veci, nedôverovali vám, ale skutočne vášmu vedeniu. Tak, tak. nedôverovali našemu vedeniu a mysleli si, že, že, tým, že my sme boli založení týmto vedením, tak jednoducho očakávali, že čokoľvek my budeme robiť a nám dajú, tak to unikne von. Uh -huh. Čo no. musím povedať, že toto sa nestalo. A mali pravdu a... v tom, že prečo im nedôverovali? No, však dneska už vidíme, že áno. No a čo to je, aby sme to vysvetlili? No, tak vidíme, že Sabo bol jednoducho odsudený. Zaplatilek sa hovorí, že odišiel do tajnej služby a to bolo naozaj že zo dne na deň. My sme jedného dňa nám povedali, že Zaplatilek je preč. Viete, tam asi tajná služba to nikdy nepoznatila. A na základe, čoho ste chytili toho Saba? Tam ste sa nejako aktívne do toho zapojili. To je jedna z tých vecí, to je zrovna tá nahrávka, ktorá kolovala, všetci ju počuli len Jane. Jedna z tých vecí bola tá, že mi tam Petrov rozprával o týchto úplatkoch vedeniu inšpekcie a vedeniu Naky. V tej dobe bol vo vedení Naky aj pán Zurian. Hmm. To treba povedať, že toto tam povedal, je záhada, že toto nikde neodznelo. to čo, čokoľvek, čo, čo mohlo nejakým spôsobom kompromitovať... Iným slovem, vy ste s Petrovom v aute, niekto si vás nahral? No niekto, tam je jasné, že kto. Tajná, tajná služba. služba. Jasné, že to robila tajná a služba, A Petrov vám vtedy rozprával, že váš šéf, Sabo, Áno. Zobral nejaké úplatky, zobra, zobra, zobral nejaké televizory. Zároveň bol teda vtedy v náke Zúria na ďalší. A vy ste, vy ste to sprocesnili? nie, to mám... nie ja, som, ja som to spísal, odozdal som to vyšetrovateľovi. Ja, ja, nemôžem nič sprocesňovať. No. Operatíva nemá žiadne procesné postavenie. Ale vy ste vlastne získali dôkaz na svojho šéfa. Áno, on mi tam To je rozdál. niečo podobné ako na špeciálnej prokuratúre, keď na Dušana Kováčika a jeho podriadenie vlastne skúmali. Je to možné. Ja, som to, no ja, to ja, ja to sa isté. priznám, že ja som tieto kauzy vôbec nesledoval, som chcel byť od toho nejakým spôsobom odlučený, aby som nemal nejaký skrivený no. pohľad. Ale ako sa vám to podarilo Tajiť pred vlastným šéfom, že ho vyšetrujete? No nemyslím si, že sa nám to podali, podarilo utajiť, lebo keďže to vedla tajná služba, tak kolega, vy si pamätám, keď som to napísal, odovzdal som to e, Chalanom, tí to dali vyšetrovateľovi a e, viem, že kolega mi hovoril, bol nahnevaný, že došiel za ním niektorý z týchto funkcionov a povedal mu, že chce byť k tej veci, k tým televízorom e, vyťažený. No vtedy kolega bol taký nahnevaný na to a povedal, že jediné, k čomu ho bude vyťažovať, ako sa o tom dozvedel. No a to bol ten moment, kedy jednoducho zo dňa na deň sa bo zaplatil, odišiel. A potom odozdalo sa to asi, respektíve odozdalo sa to na, ke, a naka potom stíhala Saba. Vnímali ste to ako zradu, že váš šéf, pán Sabo, prešiel na druhú stranu? To, to, to sa veľmi ťažko vysvetľuje, že ja keď som sa dostal na inšpekciu a samozrejme zoznámil som sa aj s tými najvyššími funkcionármi, jmenom so Sabo Zaplatílek, aj tí moji priami nadriadení. Ja som týchto ľudí obdivoval. Pre mňa to bolo, ja som bol presvedčený, že som konečne na správnom mieste, tam, kde mám byť. Po tých rokoch som sa dostal, lebo títo ľudia sa zaujímali o moju prácu, o mňa. Keď ma stretli na chodbe, tak sa pýtali, ako sa mám. Rozprávali sme sa o všetkom možnom si predstavte, že to je generálny rejiteľ inšpekcie, zástupca generálneho rejiteľa, že on, to, sú, to, sú, naozaj že funkcie, že, že, vysoké, vysoké, že on by sa s vami nemusel rozprávať. A títo ľudia sa o, mňa, o, vás zaujímajú, že ja som bol u Saba doma. Ja som bol u Saba doma, som potreboval podpísať nejaké papiere, mohol to podpísať iba on. Takže si pamätám, že on mal chorú rodinu, tak bol som u neho doma, ja som videl jeho deti, jeho manželku, bol som u neho v byte. A že toto, keď som sa dozvedel, ako to bola pre mňa strašná zrada, a, a, taká dika do chrbta. ja to ani neviem snať popísať, že, že, ešte do dnešného dňa mám z toho zimom riavky, keď si to predstavím, že ja som týchto ľudí obdivoval. Ja som ich naozaj obdivoval. Pokladal som ich za morálnych úplne, že top ľudí. A zrazu vám niekto povie toto. Že to je... Do dnešného dňa to nemám úplne spracované. Že... Či to, že som im veril, alebo že to bola pre mňa taká zrada, alebo že naozaj, že tí ľudia klesli takto hlboko. Lebo hovorím, že to, a ja som presvedčený, že toto isté mali moji kolegovia. Tak polepšie je to často tak, že ste na hrane a občas niektorí prepadnú. No nie tak, je to zase až tak úplne výnimočné. Viete, že všetky inšpekcie prepadnúť, preboha, akože... Tak keď, ja, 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 ja si to neviem výjim. predstaviť, že, že, že sa to stane aj na inšpekcii. No my sme boli, ja, ja ako inšpekčný som chodil každých 5 rokov chodiť periodicky na, na detektor. No, tak ja som si myslel, že asi tí funkcionári chodia, no zjavne nechodia. No, aspoň v tej dobe nechodili, ty poviem, že v súčasnej tiež nechodia, ale my sme chodili. My sme všetci boli na detektor ako funkcionári. Tak pre mňa toto, že, že, taký človek niečo urobil, že pre mňa to je že taká strašná zrada, že nemám na to ani slov. A ja som si presvedčený, že aj moji kolegovia boli na tom veľmi obdobne. Nevravím, že ich možno obdivovali, ale tiež ich vnímali taký nejaký... Mali sme ich na piedest, ale Naozaj to boli vysokí funkcionári inšpekcie, ktorí tam boli už nejakú dobu. A mali sme ich za, za viem, že 100% ľudí, že by sa nesprevenili, nesprevenili svojmu povolaniu. Viem, po, že veľmi ťažkosti, ja sa k tomuto vyjadrujem. To je pre mňa úplne, že do dnešného dňa hovorím, nemám to spracované. No a tá atmosféra asi zhustla potom, tom, čo ste to zistili, že? Ja si myslím, že ona bola hustá už aj predtým, len my sme to nejako nevnímali. Ja musím povedať, že my v tej pracovnej skupine sme boli celkom dobrý kolektív a nám nič neuniklo. Z tejto pracovnej skupiny neunikla žiadna informácia, myslím si, že okrem tohto. Nebolo to nikde medializované, lebo však asi toto by nebolo v prospech tých, nazvem to, že našich ľudí. A toto nikde mediálne neprebehlo, ale treba povedať, že keď si teraz porovnáme tým inšpekčným oblúk, kde čokoľvek, čo oni robili, zrazu bolo medializované. Premiér, alebo vtedy súčasný premiér, sa tým prezentoval na tlačovkách pomaly dennodenne. A to si poviete, že tak je to utajovaný tím. No aj s ostrihanými nahrávkami. Tým. No si čurilo, jasne, že to bolo zostrihané, to, bolo, to, je, to sa, k tomu sa ani nedá vyjadrovať poriadne ale so strihanými nahrávkami len preto, aby ich mohol očierniť, dehonestovať a v očiach verejnosti vytvoriť nejakého nového nepriateľa, proti ktorému treba bojovať. Ja si myslím, že toto nemalo iný účel. Oni vedia, že pošpiníme ich, budú ich musieť nejakým spôsobom odvolať, akokoľvek ich pošpiniť, aby nemohli ďalej srobiť svoju prácu. Začali konáciu. vám Čurilovci viac dôverovať, keď ste zistili, že Sabo je Sabo, že je podozrivý z korupcie a podobne? Ja si myslím, že mňa až ne. Ja nie? som ani s nimi nebol v nejakom kontakte. Ale vrali ste, že mali vo nedôveru. Treba povedať, že, že tie kontaktné osoby v rámci NAKI boli moji kolegovia. Ja som naozaj zbieral tie informácie zvonku. Mne sa naozaj podarilo ako z jedných z tých ľudí stretnúť s pánom Petrovom, ktorý mi začal po nejaké dobe dôverovať. Uh -huh. Ale začal mi odozdávať tie informácie. Ono to je, aby to aj ľudia pochopili, že to není, že niekto príde a zrazu vám povie, a toto ti poviem, to nie je pravda. Ten človek vám musí dôverovať. A na to, aby vám čokoľvek povedal. A hlavne takéhoto charakteru závažného vám musí dôverovať. To bez tej nejakej základnej dôvery nejde. No, ale teraz, teraz ešte raz lajkom, že mm -hmm. je nejaká policajná inšpekcia, je tu tým Reštart, to ste vy, je tu tým oblúk, kde je Diana Santusova a je tu vedenie Adrian Sabo, podozrivý z korupcie a zaplatile, ktorý tiež podozrivý odišiel do tajnej služby. Že ako sa dá v tomto prostredí normálne fungovať? No, to je v podstate vojna v polícii, ako keby, no, ale len v inšpekcii, keď to mám inšpekcii. tak povedať. a ešte sme mali vojnu v polícii, ktorú bola povedať... versus tajná služba. Tak, uh, ja si myslím, že to tajná služba bolo na všetkými. Ona zapárala tak, do všetkého. Ale treba povedať, že ten, od... Rozkladala na kde som bol ja zaradený, tak je, ja to tak nadnesem, je nad všetkými. Tento obkok má celoslovenskú pôsobnosť. Tak ako som povedal, to je jediný celoslovenský útvar. Aj inšpekcia je rozdelená na západ stred Východ, NAKA je rozdelená na západ stred Východ, Bratislava, ale tento obkok je naozaj tu poviem, že nad všetkými. To je jediný útvar, ktorý má celoslovenskú pôsobnosť. No, my sme boli zriadení úplne logicky, bol to náš výkon, výkon činnosti, náš výkon služby, toto bol základ našej práce, zistivať takéto informácie. No a stalo sa to, že tie informácie, čo sme my zistili, sa nedostávali k vedeniu. A podľa mňa tam bol hlavný kameň úrazu. Preto vznikol oblúk. Preto vznikol oblúk, lebo ja si to neviem inak vysvetliť, že tu máme pracovnú skupinu ľudí, ktorí zrazu si pýtali, lebo to tak funguje, že vy keď chcete začať nejaké vyšetrovanie, musíte si vypísať číslo spisu. To si vypýtate iba od nadriadeného. Ale ten šéf vyšetrovateľov urobil to, že daj mi číslo a on nepovedal koho čo, ako nedal žiadne informácie, k čomu to je. Takže jednoducho oni tieto informácie... zrazu sa začalo to, že, že my sme priberali že do toho... Že vaši nadriadení boli nervózni z toho, že im neposúvate žiadne informácie, áno. lebo a sami boli sa podozriví a chceli to... vidieť do tých spisov. A, ja som... a preto vznikol oblúk okolo Diany Santusovej, aby tie informácie ako keby z vás ťahal. No ja si to neviem inak vysvetliť. Treba povedať, že, že, že vtedy aj zhusla... A kontra tým, taká... ktorý mal byť takou poistkou a no, kontrolou. Vtedy pre aj šéfla. zhusla u nás taká atmosféra, kedy sa jednoducho tie informácie k tomu vedeniu nedostávalo. A ja si pamätám také vyjadrenie toho vyšetrovateľa a povedal, že kto mi nahliadne do spisu okrem prokurátora, toho budem stíhať. Takže ja si myslím, že tam začal ten problém, že ups, my sa nevieme dostať k tým veciam, ktoré brie štart. Tak sa založil nejaký iný tým, zjavne nechcem povedať, že ten... Na tým našich ľudí, ktorí robili to, čo sa im povedalo, začali, ja si to neviem vysvetliť, že prečo takto konali, keby to boli čestní policajti. Tak požiadajú, poskytnú, my, akože, keby niekto mňa zavolal, že stretol si sa s Petrovom, čo ti povedal? Ja by som to povedal. Ja som tým ľuďom hovoril, ja som pani Santusovú, alebo slečnu Santusovú poznal, ja som s ňou robil pre to v nejakom prípade, ja som proti nič nemal. Osobne som proti nič nemal. Do doby, keď zrazu no, začala... No, kde nastala na... tá zmena prečo? No, keď mi bolo odkázané, že Santusova keď celá, tak by ma mohla stíhať. Ja som za, na to, čo? za to, že som sa stretol s Petrovom a že tam mal údajne povedať niečo o trestnej činnosti, ktorú som ja neriešil. Človek, akože keby povedal, tak by som to riešil. A čo hneď. sa s ním stalo, keď mal dovtedy relatívne normálnu povesť? Um, to, normálnu povesť, to je také dosť. <laughs> normálnu povesť. No, Mám praco takú pracovne, myslím. Pracovnú. Ja, ja som s ňou robil, Ja si pamätám, že ona chcela ísť aj k nám na obkok, aby som potom k tej povesti. A ja, vtedy sa ma šéf, súčasný viceprezident, pýtal že čo si o nej myslím, ja som povedal, pracovit a môže ísť s tým, že lebože chce ísť k nám, ja som pracový, a ja som proti nič nemal, nevidím v tom problém. A on mi vtedy podal takú vetu, že no ja ju sem nechcem, nenechám si rozvrátiť rodinu. A ja som vtedy tak, že čo to má znamenať, že, že... A ja som to na pani Santusovej videl, že ona má taký neštandardný prístup k tým nadriadeným. ja neviem, či ona mala možno nejakú dohodu so svojím šéfom, ale keď sme robili ten prípad, ona to svojho šéfa zásadne obchádzala, volala tým najvyšším, že ako sa ten prípad vyvíja. Nie, možno mali takú dohodu, ja neviem, ja som sa o to nezaujímal, není to môj problém, to je, ona je šéfka ako vyšetrovateľka, aj moja šéfka v princípe, keď, keď robíme na jednom prípade, to je jej, nazvem to, že maslo, že sa takto správa. To je správanie, bolo také zvláštne aj pre mňa, ale som povedal, jej vec, nech si to vysvetľuje, kde chce, ako chce. No a keď mi toto povedal, tak som na tým tak zostril, že hups, no asi niečo na tom je, že to správanie nebolo úplne v poriadku. No a potom sme to videli pri tom oblúku. Ona, ako na človek. Ja som, my sme tých ľudí stretávali. Ja som ich stretával aj na chodbe, keď sme ako, ten obkok je... Sa správali a, zrazu povyšenecky? Zrazu to bolo to, že vás neodzdravili. My sme sa no. predtým stretli, seru, seru, spodali sme z ruky a zrazu ich ho pozdravil a ideš mu podať ruku a on ani neodzdravil. Otočil sa, nepodal ruku. Tak ja čo to je? Vtedy Dobre, mi kolega... je... A vtedy, kolega, ja som, kolega hovoril, že oni sú z toho týmu oblúk. Ja som to nejako neriešil, tak je to nejaký tým oblúk, nech robí. ja som tak bral tak, že všetci sme na inšpekcii, všetci sme kolegovia, však keď máme možnosti, pomôžme. No zjavne to tak nebolo. Dobre, toto je ako keby vonkajší prejav nejakého odrazu nadobudnutého statusu, nejakého moci a vplyvu, ale vecne ľudia, Diano Santusovia a celý ten tým oblúk si spájajú s tým, že účelovo stíhali Čurilovcov. Tak. To sa stalo prečo? No, No len preto, aby ich odstavili. To je, to je, no keď si pozriete tie nahrávky, ja som sa bavil s tými chalami a povedal, že v Kope sú tam 3 minúty nahrávok. 3 minúty nahrávok, oblúk rieši 3 roky. Pre boha, akože to x ľudí nevie vyriešiť 3 nahrávky za, za, za toľko rokov. Čo robili? Ja sa pýtam, čo ten oblúk robil teda? Mal k dispozícii všetky možné možnosti dokázali nasadiť od posluchy na NAKu. Sice nie oni, bol to niekto iný, ale mali tie, nič nezistili, tak ich rýchlo nastrihali, posunuli kam bolo treba, aby mohli zdiskreditovať týchto vyšetrovateľov. Mne prišlo napríklad zvláštne, že došli na NAKu a zaistili ľudia z oblúku živé spisy na NAKe. To je niečo, čo je nepripustné. Živý spis odobrať niekomu? A to mi ešte potom tí vyšetrovateľe neskôr vraveli, že, že, to bolo také smiešne, že tam Santusova došla ako veľká voda a vraj, budem brať tento spis, tento spis, tento spis. Tak ty na ňu pozrieš, že nebudeš brať nič, hovorím, že to sa nehrali, a že to je živý spis, ty si nemôžeš len tak zobrať spis, ako sa ti zachce. No hovorí, že tak keď teda je tu nejaký, že si ho ideš odňať, tak si ho musíš nakopírovať, ak tu sú ľudia vo väzbe, to treba riešiť. Tak sa vtedy, čo mi hrali, že tak sa nejak vtedy zháčila, tak hovorí, dobre, tak si nakopíruj, zajisti, zober si to, ako chceš, musíš to mať zviazané, to má nejaké pravidlá, hovorím, to má zviazané, orazené, neviem čo. No a no, došla, nič nemala, tak mi ešte hovorí, že tí vyšetrovateľe sa na tom smiali, že dávali jej nožničky, razítka, šnúrky na to, aby si mohla urobiť tú svoju prácu. No prišla tam ako veľká voda, nepripravená. Hovorí, to, takto vyšetrovateľ jednoducho inšpekcie vykonať nemal že takto nepripravený prísť na takúto vec a museli vedieť, že to otrase celkovo aj policiou, verejnosťou, inšpekciou, každým. Lebo ja si pána, že my sme to nevedeli. Jednoducho, že došli naši kolegovia z nejakého hovoru, že ty kokso berú tam spisy, že ty boli na pozerali na nás, aj keď my sme s nimi nemali nič spoločné. Tak hovorili, že, že, to je naozaj, aj pre nás to bolo veľmi neštandardný postup a pre mňa ako policajta je to podľa mňa nepripustné, aby som zaisťoval živý spis, kde sú ľudia vo väzbe, sú to tie disponované osoby, neviem či sa nejednalo nejednalo spisy, nechcem klamať, a myslím, že o a neviem koho všetko je ešte naozaj vtedy zrovna tých ľudí okolo tajnej služby. Tak tuto už naozaj toto smrdí. Toto nie je v poriadku a smrdí. Toto si musí každý jeden človek uvedomiť, že toto nebolo v poriadku. A druhá vec bola taká, čo, čo u nám prišlo úplne, že cez že vlastne týchto vyšetrovateľov vtedy zadržali. A jedna z tých, médií, že akože z tých vecí, čo bolo, že pripravovali niečo, nejaké uznesenie a sa na tom dohadovali, že čo, ako to budú robiť. No a my sme tam sedeli vtedy, asi si pamätám, že jeden kolega, čo bol na inšpekcii viac ako 20 rokov, na inšpekcii, robil na inšpekcii 20 rokov, tak hovorí, že, tý, že to nás to môžu zavrieť asi všetkých. Lebo keď bol nejaký prípad komplikovanejší, tak sme si sadli dokopy. V zahraničí sa tomu hovorí brainstorming, No, u nás je to zneužite práv, práv moci verejného činiteľa. No tak si, neviem si to ja inak vysvetliť, ale to, že sa niekto rozpráva, ako napíšu vec, podľa mňa není trestné. A druhá vec je, písali uznesenie o začatí trestného stíhania, kde nikomu nevzniká ujma. Nikomu. To si musí každý uvedomiť, že tu nevzniká nikomu ujma. A zrazu to zistili, tak Santusova utekala podať trestné oznamenie, aby mali ujmu, aby naplnili skutkovú podstatu. Tak ja si myslím, že a toto sa dozvedeli z tých odposluchov, čo mali nasadené. Tak pre mňa je toto hrubá červená čiara. A ten, kto sa dopustil trestnej činnosti, podľa mňa boli práve tí ľudia z toho bluku. Lebo o, zneužili podľa. informácie z, toho, a z tých odposluchov, rýchlo vyrobili prípad, aby mohli zadržať týchto vyšetrovateľov okolo Jana Čurilu a ho takýmto spôsobom Ešte odstaviť, na vysvetlenie, Čurilovci vlastne chystali stíhanie, ktoré, ktoré súvislo s podozrením z rôznej trestnej činnosti, vrátania korupcie, toho týmu oblúk a ďalších ľudí, ale ten oblúk ich vlastne predbehol a Čurilovci skončili. Myslím si, ne. že to nebolo ani priamo zamerané na tým oblúk, skôr si myslím, že to bolo zamerané na prieniky tajnej služby do polícii a tým pádom tam vtedy asi najviac pomáhali tomu obluku. No. To, ale hoviem, to, toto nikto nikdy nepotvrdí, nikto to nikto nedokáže podľa mňa overiť. Dobre, ale kým to už niekto zvnútra nezačne jedného, jedného dňa rozprávať o tom, čo tam teda, Ale keď to pre to... laicko verejnosť jednoduším, tak tu bolo vlastne nejaká asi kooperácia medzi tajnou službou, časťou inšpekcie a v koordinácii aj s politikmi z opozície sa vynášali informácie, že to bola ako keby nejaká skupina, ktorá sa snažila zabrániť stíhaniu vplyvných osôb. Akú rolu v tomto celom hrala Generálna prokuratúra? No. V súčasnosti už vidíme, že závažnú. To, že vyšetrovateľka Santusová išla s riaditeľom úradu Inšpekčnej služby za generálnym prokurátorom v živej veci, bez dozorúceho prokurátora, je veľmi zvláštne. Toto je, hovorím, niečo nepripustné. Oni sa stretli s Žilinkom, hoci on sa tak tvári, že ani tak nie je možno. Je tam ten záznam Santusovej, čo som ja videl v médiách, kde jednoducho tam napísali záznam, že tam, bol, že tam bola. Uh -huh. Takže toto ona asi nejakým spôsobom čo tam, čo tam nepoprav. No tak to je medzi nimi, ale jednoznačne tu musíme vidieť, čo riešili. Uh -huh. tu vidíme, čo riešili. Podľa mňa riešili budem tak tých našich ľudí, lebo máme tam Zurian, ktorý im tam robil kľúčového svetka, ktorý bol stíhaný. Máme tam kálavského Čo ona za nemysľa X... s čím, že čo, čo No, s... čo ťažko to povedať s čím, s čím, No asi aby mali podporu. Že keď sa to jedného dňa nejakým spôsobom pokazí tak ich asi zakrie, alebo čo ja nie, ja to neviem inak vysvetliť, lebo čo, čo, mal v tejto veci robiť generálny prokurátor? Prečo by do toho zasahoval generálny prokurátor? Mali tam dozorujúceho prokurátora, ktorý s nimi spolupracoval na, na vysokej úrovni, to poviem, alebo na, na, na také neštandardnej, ale spolupracoval. Tak aký je dôvody ísť na generálnu prokuratúru? Prečo? A čo je ďalšia úplne neštandardná vec a zásah do generálnej prokuratúry, že vyšetrovateľ špecializovaný týmu podal trestné oznámenie na trestnú činnosť policajtov, čo je, že úplne, úplne scestné. Vyšetrovateľ, ktorý má vyšetrovať policajtov, podá trestné oznámenie na, na policajtov. A toto podal na generálnu prokuratúru. Tak akože... A ešte to potom sa aj vyšetroval pre istotu, čo je úplne, že, <laughs> že cez šťiaru. No, Trojitý konflikt zaujímal. No a toto bol špeciálny tím oblúk. Toto je oblúk. Bohužiaľ, nech si každý urobí názor, aký chce, toto robil oblúk. Viem, že či už nech urobili čokoľvek, ale sú veci, ktoré jednoducho sú nejaké červené čiary, že nech vyšetrujú. Nikto im v tom nechcel braniť, podľa mňa. Akože ja si myslím, že ani, ani moji kolegovia, ani na tej nakeby im nikto nebránil. Chcete, asi, ja, ja si pamätám, že sme sa o tomto bavili a neviem, kto v tej nakeby povedal, že keď nám oni sem pošlu nejakú žiadosť, my im automaticky pošleme odpoveď a dáme im to, čo požiadali. Ale my keď požiadame z obluku, tak nám naspäť nedajú nič. A povedia, že majú zákaz, alebo majú pokyn prokurátora nepodávať informácie čo je v rozporom rozporom s trestným poriadkom. Oh, Trestný poriadok to jednoznačne určite, že tam tí, tí vyšetrovateľ alebo tieto očeteka, spolu navzájom musia spolupracovať. Nemôže si on povedať, že ja si pamätám, že vyšetrovateľ bol na to dosť nahnevaný a žiadal e, znalacký posudok pána Kálovského, ako znalacký posudok e, telefón, telefónu Kálovského. A jednoducho nám ho nedali. My sme nechceli ten telefón, my sme chceli už hotový znalacký posudok. Nedostali sme toto není v poriadku. A však keď chcem vyšetrovať, tak tu máte dôkazy. Ja mám dôkazy, ja vám ich nedám. My sme stíhali Kálovského, my sme tie dôkazy nedostali. Tak čo si máte o tom mysleť? Že to, čo teda tedy policajti robia? Prečo to robia? A zrazu vidíte, teraz je to prepojenie, ideme ďalej, zrazu vidíte, že s nahrávkami sa prezentuje súčasný premiér a tam všetci tí jeho pomocníci. Ono by to bolo aj na smiech, keby to nebolo naozaj smutné, že tam stojí kopa obvinených ľudí a obžalovaných a na vás skydajú, že aký ste vy zlí a čo vy zle robíte. Viete, to je... Akože ono to je ja keď to, keď to prvýkrát mi to, mne to šéf poslal prvýkrát, že k to sa vyjadra, ja som si to pozrel, tak prvé som sa smial. To bolo naozaj násmiech, že títo ľudia mňa očierňujú. No v mojich očiach to je, že asi som si tú svoju robotu robil dobre. Keď na mňa nejaký zločinec skydá, že, že som robil neviem čo, tak asi som si tú svoju prácu robil dobre. Ešte Lebo, nie sú akože, dobre, pre mňa sú to, ja nevravím, že sú viny alebo neviny. Pre mňa je to zločinec. Dobre, keď sa tu povedeme, že tu paralelu aj tých vyšetrovateľov okolo Jana Čuril sú obvinení, ale sa pozrieme, Preciso. ako? Sa pozrieme, ako sú obvinení. Však tu už ten súd sa vyjadri, už to tu bolo miliónkrát odprezentované, že to stíhanie je nedôvodné, stále sú stíhaní, kto vie prečo. Ale aby to aj ľudia pochopili, že to, to stíhanie je nedôvodné, to znamená, že není žiadny zákonný dôvod ich stíhať. Aby to každý chápal, že tam není čo. Čiže generálna prokurátora to robí účelovo. Tak nech si z toho každý urobí záver, aký chce, ale jedni, nič, mne osobne z toho asi nič nevychádza. Na inšpekcii, ako sme už spomenuli, teraz Zurian sa vrátil späť a Diana Santosova povýšila. To znamená, že už asi nebude vyšetrené nič. Že? Tak ja si myslím, že už celkovo nebude nikdy nič vyšetrené. Akože, tak to vidíme rozklad inšpekcie, to vidíme rozklad Národnej kriminálnej agentúry a celkovo policajného zboru si predstavte, že aby to všetci chápali, každý, ja to chcem pre každého občana tejto republiky vysvetliť, že si pre, máte možnosť páchať ozrutnú, trestnú činnosť, korupčnú, v takých rozmeroch, že sa to nikomu ani nedá predstaviť. Čo urobíte? Tak zničíte, rozprášite tých, ktorí vás mohli jedného dňa z toho obviniť. To znamená, že rozprášite policiu, nie len akú komplet policiu, rozprášite prokurátorov a zasiahnete do nezávislosti súdov. Kto tu bude ďalej rozprávať. My sme v období normalizácie, my sa vracame do roku 2018, kde nikto nemal šancu ani len oznámiť nejakú trestnú činnosť. A každý, kto to oznámil, bol potom persekuovaný. Áno, po ruku dostal nekocenie, biele vrany, ale mal zničený život. My sa k tomuto vracame. A sme na tom tak, že tá náka už neurobi nič. A inšpekcia neurobi už vôbec nič že a teraz už aj po tej novele trestného poriadku inšpekcia môže robiť aj civilov, čo to teraz nemohla, tak už naozaj majú dve zložky, ktoré budú robiť, čo sa im zachce. Budú mať krytie našich ľudí a nič mi z toho nevychádza, že toto jedného dňa my ako Slováci veľmi nad týmto zaplačeme a to si musí každý povedať, že toto zaplatíme. Toto jedného dňa zaplatíme my, naše deti, naše vnúčata. Že to znamená, to... že ani pozmenie vlády už sa nebude dať vrátiť tým prípadom, ktoré sú dnes no nebude to, však väčšina bude premlčaná. Mhm. Jedna vec, že bude premlčaná a druhá vec, že ak sa k ním dostanete, to budú nenávratne zničené spisy. Takže máme tu tú, tú kauzu rozkradania vojska, alebo tých, čo tam bolo, naozaj tých 30 miliónov, či koľko bola škoda, čo mne niekto povedal, neviem, či to je pravda, že povedali, že dostali odpoveď, že nevznikla žiadna škoda. Čakaj, ako nevznikla škoda. My tu máme 30 miliónov, niekto si odčerpal do vlastného vrecka a nevznikla škoda. Tak nech si to každý skúsi predstaviť, že koľko mu trvá, trvá, zarobiť 30 miliónov. Akože ja som raz niesol, alebo mali sme naskladaných, tuším, že 3 milióny korún, lebo bolo vydieranie, ktoré sme robili. A to boli krabice plné papierov. A samozrejme, nemali sme peniaze papierikov. To neodnesete. 3 milióny korún neodnesete. Ja neviem, ako vyzerá 30 miliónov. Ja sa neviem predstaviť, že koľko by vám mohlo pod koľko životov potrebujete na to, aby ste zarobili 30 miliónov. A tu sa bavíme o, ja si myslím, že v budúcnosti o miliardách. Že... a to k ničomu inému nesmeruje. Smeruje to len k tomuto, aby mocní mohli byť ešte mocnejší, aby mohli robiť, čo sa im zachce. A teraz to krásne vidíme, že zákony ne, nešet... neplatia pre všetkých rovnako. Vid nehoda. Akože, sa tu... no, samozrejme, viem, čo sa tu bude maviť. Poškodenie verno prospešného zariadenia trestný čin. Aj z nedbanlivosti. To je nedbanlivostný trestný čin. A že to tak je, aj svedčí o tom, že tam prokurátor začal vo veci sám od seba. Lebo ešte som bol na okrese, došlo to, že bolo začaté vo veci. To znamená, že žiadna škodová udalosť. Keď toto niekto tvrdí, Ježiš Maria, ešte aj minister vnútra, že to je škodová udalosť, tak asi by som mal vrátiť do školy, lebo mne z toho nič iné nevychádza. A ja sa nečudujem ani tomu prokurátorovi, že do toho nešiel, akože bohužiaľ vidí, ak sme dopadli všetci, jak dopadli prokurátori. No tak kto by teraz skákal do Danka? No kto? kto kdo s nejakým púdom seba záchoví, teraz vystúpi a bude bojovať. Akože tu, tu, sme sa naozaj dostali do, do takého štádia, že bohužiaľ, no. čo sme si zvolili, to máme. Stále to hovorím. Od 1. júna má NAKA prejsť akousi reorganizáciou, čo je teda ešte veľmi pekný výraz pre to, čo hm. asi v skutočnosti nastane. Dozvedeli sme sa, nadácia zastome korupciu o tom informovala, že vlastne korupcia, organizovaný zločin, bude NAKA vyšetrovať len na výnimku, ktorú jej dá policajný prezident. To je čo? V princípe to znamená, že keď sa zistí nejaká korupčná trestná činnosť alebo nejaké rozkrádanie, tak prezident policajného zboru určí, kto to bude robiť. To znamená, že bude to, zostane tam tých pár ľudí. Tak Čo povede, keď to, je to, náš človek, tak to... Bude to robiť na áno. A keď nie, že to bude naozaj nejaká trestná činnosť, tak to pošleme na tie kraje. A ja by som sa k tomuto chcel, že, lebo že nejaká reorganizácia, ja to nazvem, že rozprášenie, lebo toto není nič iné, len rozprášenie tých, tých ľudí, tých čestných policajtov, a každý by si mal uvedomiť, že čo nás to stojí a čo nás to a celkovo, že vyškoliť tých ľudí na NAKE, čo tam sú, to sú os... neskutočné peniaze. To stálo kopu peniazí. No, my sa vám že tam nedostanete sa, že, že zdate, dostanete, dojde, prídete k policii a zajtra som na NAKE. Nie, to má nejaký proces. Vy tam dostanete naozaj skúsených policajtov, týchto policajtov potom ďalej školíte, posielate ich po celom svete po rôznych školeniach a oni potom vykonávajú tú svoju prácu. A že my ich teraz vlastne pošleme na okresy, na kraje, že na obodné oddelenia. Kto si myslí, že títo ľudia tam zostanú, tak je naivný. Keď ma každý trošku odslužený, tak ako ja, tak odíde. Nechá si dorovnávať pol roka plat a pôjde preč. Toto je vízia toho. A teraz sa báme o tom, že kto bude robiť ich prácu to padne na no, kraje. Kraje to nezvládnu? No, jasné, že to nezvládnu. Prečo? Kraje už sú teraz poddimenzované, tam už teraz nie sú policajti. No, ale tí ľudia sa tam asi aj presunú, čas z nich. No, hovorím, že odídu, oni tam nezostanú. Mm. To je, tí, čo majú nárok na, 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 dôchodok, pôjdu do dôchodku, tí, čo majú málo, si povedia, no toto z nich to nestojí. Ja som ne, tu ne, neslúžil 10 rokov, mám vyštudované právo, mám neviem čo všetko poštudované, bo, pochodil som po celom svete. Môj názor je taký, že ja som presvedčený, že ten civilný sektor po nich skočí. A možno aj zahraničný civilný sektor, lebo to sú naozaj špecialisti, odborníci vo svojom odbore, a my ich teraz vykopneme na obvodné oddelenia? No však ten civilný sektor by bol naozaj hlupý, keby takýchto že vyškolených ľudí nechal len tak. Naozaj, podľa, ja si myslím, že kopu z nich odíde do civilného sektora. Áno, sú, čo tam zostanú, lebo poviem, všetci máme hypotéky, všetci sme nejako zaťažení, nemáte na výber, jednoducho zostanete tam, ale z tých, ja neviem koľko, 600 ľudí, čo tam je teraz, alebo 800 ľudí, že má 200 zostať, tak sa bojíme, že 400 ľudí rozprášia. A oni tam nezostanú. Nezostanú. To je naozaj utopia si myslieť, že títo ľudia nám budú pomáhať v uniforme niekde na ulici. No nebudú. To už, už z princípu podľa mňa odídu, však sa nenechajú. To je naozaj snad dehonestácia, že, že zo špecialistu, odborníka, čo, ho, čo, si ho vážia po svete, ho dáte teraz na obodné oddelenie a on si pôjde na, nafasovať uniformu. Akože, to je... Neviem, čo na to povedať. Na to sa ťažko hľadajú slova. Jan Čurelá a mnohí ďalšie ale zostávajú a bojujú, neodchádzajú a snažia sa možno aj teda za iných podmienok a oveľa horších ten boj nejako vybojovať. Je to márne, naozaj? Ja by som ich strašne rád podporoval v tom a chcem ich podporovať, takže v tomto ja budem pesimista. Že ja si myslím, že pokiaľ ľudia to nepochopia, čo sa tu deje, tak tento boj sme prehrali. My sme ho naozaj prehrali. V princípe už, už sme ho prehrali a prehrávame ho na plné čiare. Boj so spravodlivosťou sme v tomto prehrali. A ja, ja strašne im držím palce a faním. Oni sa toho dost, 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 ako, že oni ho dostanú. Za... 5-6 rokov, oni sa budú súdiť, to zadúzučenie nebude jedného dňa, ten vlak bude, bude prečo. ľudia nebudú vedieť, že, že oni dostali odškodné a ja neviem čo, zase sme to len my, občania, zaplatili, my im to odškodné zaplatíme, oni pôjdu na nejaký Európsky súdny dvor, budú sa súdiť, však sú to chráni oznamovateľia, mali máte ma práva. Čo te... budú aj zavideť, že, že im to zaplatíme. To je? si nemyslím, toto, toto, keď niekto zavidí, tak nech si to ide vyskúšať. No. Akože to každý, kto si myslí, že my im tu platíme veľké peniaze, tak ja každému občanovi hovorím, choďte k policii, vyskúšajte si to. Sú podstavy, chodte a robte túto prácu, kde vás tu niekto očierňuje, váľa po blate, vaše meno, meno vašich detí. A chodte, chodte, keď si niekto myslí, že to stojí za nejaké peniaze, no nestojí. To je o morálke týchto ľudí. To sú tak skvelí a morálne zdatní ľudia, že to sa ani nedá popísať. Ako ja musím povedať, že ja nepoznám všetkých. A to, čo som, akože k tomuto názoru ako som došiel, aby som to vysvetlil, v rámci mojej práce, chodili rôzne oznámenia na každého možného a nemožného. A jedne, nejaké, niektoré z tých oznámení došlo, alebo týchto anonymov a neviem čo oznámení, prišli aj na týchto vyšetrovateľov, ktoré na čurlo. Ja som preveroval tieto oznámenia. Ja to som, bolo kedy? To bolo, keď som bol v, v tom reštarte. Keď začali uh -huh. byť disciplinovaní, ťažko povedať, kto to písal, že ako prečo... a Myslím si, že prečo Stej to bolo... Alebo normálne volali aj na vysluch? Nie, som ich nevolal. To, to uh -huh. tak nefunguje. Keď si ako operatívec niekoho zavoláte na výsluh, tak vám padol prípad. Uh -huh. Vy to musíte robiť tak, aby sa to tá, tá osoba, proti ktorej chcete niečo zbierať, tak sa to nesmie dozvedieť. To je základ celé vašej práce. Takže ja som obchodil, ja musím povedať, ja som obchodil od, od ľudí zo zločineckých skupín. A som sa ich pýtal na názor na tých čurilovcov budem ich nazývať takto dehonus, to sú čurilovci, čo mi o nich poviete? Že či, či si pýtali úplatky, nepýtali, či, sú, či by vlastne mohli byť skorumpovaní. Vaše operatívne činnosti áno, áno. ste preverovali. Viete, to, čo to mi títo zrania. ľudia povedali, že strašne radi by ich skorumpovali. Strašne radi by robili čokoľvek, aby ich dostali na svoju stranu. Ani jeden z tých ľudí by mi nepovedal, že, že, že len náznakom by na niečo prikývli. Neexistuje. Oni povedali, že sú tak neprístupní a čestní ľudia, že neexistuje. A povedali, že v momente, keby to dokázali, že ich diskriminujú, že hneď by sa dokázali vyviniť tým, že takíto tí ľudia sú, že to sú takí čestní ľudia. Mne jeden z nich povedal, že keby Čurila mal dôkazy na vlastnú mamu, tak odstihajú, že to je taký človek. Na Paladiurkami obhajkeňa povedala, že to je taký neprípustný človek, že ona sa bála na výsluch opýtať, či môže otvoriť okno. To sú takíto ľudia. A my ich tu teraz verejne pranierujeme a pre mňa je absolútne ja, ja to, že nepochopiteľné a zároveň fascinujúce, že Niekto tomu tlieska. Tomuto niekto tlieska. Tu sú ľudia, ktorí tomu tlieskajú a hovoria, áno, tak im treba. Za čo? Prečo tomuto niekto tlieska? Veď tí ľudia si robili svoju prácu. Si predstavte, že niekto, kto robil kolajnice na električku, tam bude nehoda, tak my ho teraz budeme stíhať, lebo on robil pred 20 rokmi kolajnice na električke. Takže toto je také prirovnanie, že títo ľudia to sú čestní, morálni, zodpovední a my ich tu teraz pranierujeme, vláčime po bahne a kopa ľudí tomu tlieska. Asi máte Čiže v sebe veľkú zlosti, Mám strašnú že akože ani ne za seba, ale za nich. Mám za nich, lebo... Pardon. Mal som možnosť robiť s Ďurkou. To je taký skvelý človek, to sa nevidí každý deň. Doteraz ste nemohli verejne vystupovať, v zásade hovorila len druhá strana, ktorá vás očierňovala, obviňovala skade, čoho bolo ťažké si zachovať tú zdržanlivosť a močanlivosť ako policajt. Keď viete, kde je pravda, tak je to... Ja, ja sa čudujem, že som to vydržal až do dnešného Ja si to pamätám, že ja som chcel dať výpoveď a ísť porozprávať, že čo je naozaj, kde je pravda. Toto je úplne nehorázne, jak nás tu niekto dehonestuje špini a pritom vedia, vedia, že my sa nemôžeme ako policajti vyjadrovať. Nemôžeme, nesmieme, ako náhle by ste vy podali ako policajt nejaký rozhovor niekde, to je závažné porušenie pracovnej disciplíny, dôvod na okamžite prepustenie zo služobného pomeru. že Okamžité. A tu, vy, v, tu mne to príde, že viete, že sa niekto nemôže brániť, tak ho zviažem zákonmi, paragrafmi, všetkými možnými nariadeniami k stoličke, prelepím ho ústa. A nonstop na ňo budem útočiť. Nonstop. Toto je normálne, že tyranstvo. Mne nepripada, alebo neviem to inak vyjadriť, len toto je tyran. Takéto niečo dokáže robiť iba tyran. A je to to, čo som predtým povedal, že ako tomuto niekto vôbec klieska, že, že, že to tí ľudia ešte chvália. Tak si predstavte, že by ste takto týrali dieťa, ktoré sa nevie brániť. Lebo to je naozaj, my ako policajti sa nemôžeme brániť, nemôžeme sa vyjadrovať a musíme to znášať dobre, keď niekto bude očernovať mňa a iba mňa, ja to znesem. Ale oni útočia už na naše rodiny. To, že nás tu niekto verejne pranieruje, to sa dotýka našich rodín, našich blízkych. Hem, že ja som kvôli tej práci ukončil aj vzťahy s nejakými kamarátmi, len preto, aby som ich chránil. Naozaj s tou rodinou musím byť, aj s najbližšími sa stretávam úplne minimálne. Sme sa uzavreli ako rodina, len preto, aby som týchto mojich najbližších chránil, aby ich nedaj Bože niekto pranieroval ešte verejne. Začali od vás nejaký známi aj bočiť? Áno. Ja som v tej komunite karate sme roky, rokuce, naozaj, že, že, desiatky rokov a vidíme to. Vidíme to, ako sa tí ľudia stránia. Ale väčšina to, asi sa nepriznáva, nezdraví bočia. Áno, boči, to, ne? to vidíte, že tí ľudia zrazu, ktorí sa s vami rozprávali, zrazu bočia, uhýbajú pod, pohľadmi. Áno, musím povedať, že je kopa ľudí, ktorí sa pristavili, držali nám palce, vyjadrili podporu, naozaj veľa ľudí, ale vidíme to, že kopa ľudí takých, čo sa stránilo. No. Myslím, to je presne si, ako že... za normalizácie, keď ľudia prešli na druhú stranu ano. chodníka a išli. Ja si myslím, preč. že tí, čo nám nefandia, tak to sú tí, čo nám vypisujú tie hnusné SMS a správy všelijaké možné a nemožné. Tak to sú tí silní cez ten internet. Ale myslím si, že tí morálne zdatní ľudia to boli tí, čo nám vyjadrili podporu. A tí, čo sa stránili a tvaria sa, že nás nevidia, tak to sú... No, nechcem ich nazvať e, zbabelcami. Možno sa len boja. Možno sa boja o seba. A chápem to. Ne všetci sme statoční. Ne všetci na to majú, aby vystúpili, aby, aby, na seba nechali kýdať túto špinu. My sme to podstúpili, nie zrovna dobrovoľne, a budeme bojovať, pokiaľ nám budú sily stačiť. Akože to je asi jediné, čo sa k tomu dá povedať. Lebo toto je naozaj nerovný boj. My prehrávame na plnej čiare, nemáme možnosť, nemáme šancu sa vyjadrovať. Ja verím tomu, že jedného dňa budeme mať všetci možnosť povedať, aká je tá pravda, budeme mať možnosť sa k tomu vyjadriť. Bez toho, že by sme niečo zmarili, a možno konečne ľudia, ľudia si otvoria oči a uvidia, že, že kto je tu ten správny a kto je tu ten zlý. Ale ako vidíme tie volebné preferencie a všetko ako je, tak zatiaľ to ľudia nevidia. Asi nechápu, že čo je všetko za tým. Že, že aký máme my dôvod, my policajti, robiť niekomu zle. Prečo by sme to robili? Nech mi toto, keď mi na toto niekto dokáže odpovedať, som ochotný sa s tým o tom porozprávať. Prečo? Ale ten dôvod, prečo tí politi, politici kýdajú na policajtov je úplne zrejmý. No boja sa o svoju beztrestnosť. Tak tu je úplná, úplný nepomer tých mysok, váh že, že a tej spravodlivosti. To je úplne, úplne zrejme. keď toto niekto nevidí, tak buď to nechce vidieť, alebo asi je na tej zlej strane. Lebo nič sa k tomu nedá povedať. Ako sa k tomu postaviť? No každý musí sám. Každý sa k tomu musí sám za seba. A možno už by bolo na čase, aby každý mal našiel tú silu v sebe a povedal si ten svoj názor. Nech je akýkoľvek, tak keď je proti, nech, nech nevystupuje niekde anonymne, tak nech sa prihlási, nech povie, čo, čo má na srdci, čo mu vadí. Však pre Boha máme tu ešte nejakú slobodu slova, ešte chvíľu, dúfam. Tak nech to každý povie, nech sa neskýva niekto za nejaký anonymný profil. Nech príde, nech vystúpi. A my sme to urobili a ja si myslím, že kopa ľudí je takých, čo by, malo je čo povedať. Len sa toho boja. To boja sa toho režimu, čo príde, respektíve čo už sa tu deje. A ja by som chcel povedať každému, kto sa necíti komfortne, vystúpte z tej zóny. Máte právo na to. Tí ľudia sú tu pre nás. Aj my ako policajti sme tu pre vás. Máte právo od nás niečo žiadať. A nerobíte to. A my tu na občania Slovenskej republiky nie sme na to, aby sme politikom verili. My sme na to, aby sme ich kontrolovali. Oni sú naši zamestnanci. Nie je to naopak. A toto by si mal každý jeden človek uvedomiť my ako policajti sme tu pre vás a tí politici sú tu pre vás. Oni tu nie sú preto, aby sa dostali k moci, aby potom mohli robiť, čo sa im zachce. A oplúvať tu čestných ľudí. Bohužiaľ, takto sme dneska na tom, takto sme dopadli. Čo vaša budúcnosť? Čo budete robiť? O, ťažko hovoriť o budúcnosti, keď viem, čo všetko tu Zurianovci skúšajú. Takže rozprávať o nejakej budúcnosti je asi prečasné. No, tak máte by som policajný sa... dôchodok, čiže dôchodok, že teoreticky to, že máte z čoho žiť? Mám tú výhodu oproti ostatným aj. policajtom, aj týmto chalanom okolo Ena Čurilu, že mám dôchodok, mám tú výsluhu, dovede, keď mi ho pošlu, <laughs> ale to nevadí. Ja mám aj to šťastie, že mám na to, že druhú prácu. Ja mám svoje koníček, ktoré je zároveň práca. To je to karate. to je to karate. Viem, že teda ja som bol v práci a po práci som išiel na, na tréning, takže Ale kde to, som sa venoval. Detom... nemáte z toho žiaden príjem. Ne, nemám z toho nejaký príjem. Zaplatí mi to oblečenie, zaplatí mi to výjazdy, čo chodím s tými deckami. A to je tak všetko. Viem, že ubytovanie a strávu, ako nemám. Že toho... možno sa budete venovať len tomu? No, rád by som sa. Rád by som sa venoval tomu. Uvidíme, či, či to príde. No, rád by som sa venoval teraz ešte rodine. Akože tu som naozaj zanedbával. Treba povedať, že kvôli tejto práci si som zanebával tú rodinu dosť. A myslím, že je na čase, aby som im to trošku vynahradil. A preto sa aj teraz bojím rozprávať nejaké, že čo mám, aké plány do budúcna, keď si tu teraz niekto už mydlí, že á, ah, tak mu pokazíme leto. No. <laughs> Takže asi tak, že... Myslíte, že tomu... akože čo, že vás začnú stíhať za niečo? Alebo tak? No, tak vidíme, ako to teraz funguje. Pozrite, za toho pol roka na mňa poslali, máme sa o aute, niekoľko disciplín, MBU mi otvorilo, previerku pre ma zavolali ako to bolo tiež také smiešné. Ale teraz vám že... to už môže byť jedno. Áno, samozrejme, ale tak vy neviete, že pozrite, zase som zavolaný na výsluh k veci z roku 2018, akože keď asi skúšajú, hľadajú niečo. keď sa dopracovali do roku 2018, tak naozaj sme boli šikovní a nič sme tu nepáchali, žiadnu trestnú činnosť. Ja to nechápem, asi oni to tak posudzujú, že podľa seba súdim teba, lebo ja si neviem predstaviť, že čo čakali, že my sme robili, Viem, že nerozumiem tomu. Takže tohto sa bojím, že, alebo tak obávam, že čo príde. Lebo je to naozaj ťažké, že s takýmto žiť, že tu niekto má krvavé oči a silou mocou vám chce vrátiť to, čo zažil on. Aj keď no, som si za to môže sám. No, tak ako, že... Váš návrat k policie je už vylúčený? No, sa hovorí, keď že... sa zmenia okolnosti. Možno... <laughs> Dvakrát do tej rieky nestúpíš, ale zároveň sa hovorí, že nikdy nehovor nikdy. Takže neviem, akože ja si neviem predstaviť, že za x rokov, keď už budem mať na novo zariadený život, hmm. že by som sa k tomuto vrátil. Viem, že... A keď si predstavíte, že zase sa nedá že k tomu vrátime, že, že, po pár rokoch sa tu tá Fico vláda vráti a zase nás budú pranierovať, akože prečo? Viem, prečo by sme to robili? A ja Ako dobre, mám tak, že, že takú nejakú morálnu zodpovednosť, že keby ma zavolali, asi by som na tým veľmi vážne uvažoval, ale zase sa bavíme, že čo to urobí s rodinou? Čo to urobí s rodinou? nevieme, kde budeme za tých x rokov. Poviem, už bude možno aj niekde na strednej škole, možno v zahraničí, ja neviem, že manželka dovie, kde bude. <lýdňujem> Takže ťažko povedať. Tak vám držím palce, som zvedavý, ako sa to nakoniec teda vyvinie. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som chcel ešte na vás na záver poďakovať všetkým ľuďom, ktorí nám vyjadrili podporu. Naozaj si to veľmi vážime neviete si ani predstaviť, že ako nám to pomohlo. A myslím si, že toto sa týka aj tých ľudí, čo sú teraz nespravodlivo vyhadzovaní v rámci všetkých rezortov, v rámci celého Slovenska. Keď máte možnosť, napíšte im, vyjadrite podporu. Verím tomu, že sa potešia. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.